Testoval som Canon EOS R5 pre video, pretože je nabušená novými špecifikáciami, ktoré sme tu doteraz nemali, a mnoho básnických otázok padlo, na čo nám je práve to 8K, tak som sa na to práve zameral, že kde by sme to mohli využiť normálne pri nejakej tvorbe, alebo kde nás to môže zachrániť. Bežne používam Canon C200, pretože točím väčšinou celý deň, takže potrebujem niečo, čo má aj aktívne chladenie. Ten výstup z toho 4K RAW formát je úplne perfektný pre moju prácu. Na R5-ke sa mi ľúbi viacero vecí. Prvá je stabilizácia. Tým, že je to malé telo a môžem používať RF-kové objektívy, tá stabilizácia ma veľakrát zachránila, pretože veľakrát som prišiel unavený, liezli sme na skaly, ja nie som zrovna taký športový typ, takže trošku sa mi trasli ruky, tá stabilizácia to všetko zachránila, takže som bol s tým veľmi spokojný. Ďalšia vec, high frame rate, alebo teda slow motion 4K s osilogom môžem pekne spárovať práve s mojou C200. Nejde tak ani o to, čo sa mi nepáčilo, ale je tam jeden problém, ktorý si myslím, že prečo by som nevymenil napríklad moju C200 za R5, a to je aktívne chladenie. Nevidím to ako problém, pokiaľ budem natáčať krátke šoty napríklad v 8K RAW, ale pokiaľ by som potreboval natáčať celý deň a musím mať tú kameru aktívnu, tak môže tam nastať problém, že by sa náhodou prehriala, musel by som tam dávať nejaké pauzy, takže je to také, nie je to úplne pre všetky práce, ktoré by som povedal, že by mi to zachránilo, že by som to zobral a vymenil za C200 moju. Dokážem si predstaviť, že by som s ňou pracoval, asi nie úplne, že v 8K RAW formáte. Stále berem ten 8K RAW formát pre špeciálne zábery. Ja nehovorím, že v tom musím natočiť celé video, ale snímky, ktoré si to zaslúžia, poprípade také snímky, ktoré sa neopakujú a potrebujem ich viac orámovať, aby som to mal zaujímavejšie, tak tam vidím to využitie, že by som si ju vedel zobrať aj na celý deň.